Jedná sa vlastne o dopravné informácie, ktoré sú šírené FM kanálom. Dokáže ich prijať navigácia, vyhodnotiť situáciu na ceste, informovať vás o nej, po prípade prepočítať trasu, tak, aby ste boli v cieli včas a bez problémov. No a dnes teda môžeme povedať, že TMC na Slovensku funguje a dá sa reálne vyskúšať. Rádio Fan je teda prvé komerčné rádio na Slovensku, ktoré má 17 vysielačov, je to celoplošné vysielanie. Užívateľ nevníma to, že prechádza cez nejaké vodné vysielače, pretože ten systém tých navigačných prístrojov sa automaticky prevádzuje a vždy poskytuje užívateľovi tie správy, ktoré sa nachádzajú na tejto trase alebo v tom okolí, kde sa práve. Momentálne na Slovensku je stav taký, že Garmin je ako prvá a momentálne jediná značka, ktorá dokáže toto RDS-TMC vysielanie prijímať. RDS-TMC má za úlohu poskytovať tie informácie o aktuálnej dopravnej situácii vodičovi v reálnom čase. Nevyžaduje nejaké veľké investície v infraštruktúry, prebieha to vysielanie na existujúcich vysielačoch. V podstate ani tá prevádzka nestojí nejako naviac, pretože vysielanie prebieha na existujúcom rozhlasovom vysielaní, do ktorého sa len vhodnú nejaké ďalšie dáta. Všetci tí ľudia, ktorí majú to zariadenie, ktoré je schopné prijímať dopravné vysielanie, tak sa dozvedia o tom, že je nejaký problém na ceste. Jedna sa týka tých konkrétnych dopravných udalostí na ceste, ako sú dopravné nehody, opravy, uzatvierky nejakých pruhov, mostov, zhoršené poveternostné podmienky, poľadovice na ceste a podobne. Väčšina takýchto udalostí do toho systému sa zadáva redakčne. To znamená, že niekto naozaj musí vedieť o tom, že na tejto ceste je naplánovaná nejaká práca. Ten redakčný systém to naozaj vysiela, až kým povedzme tá práca na tej ceste neskončí. Naozaj 24 hodín denne, je to úplne jedno, či ten človek tam ide o pomoci, alebo naozaj v dopravnej špičke. Druhou kategóriou tých dopravných udalostí, ktoré sú práve tou prijanou hodnotou v tom prémiovom vysielaní je zisťovanie plynulosti premávky. To je niečo, čo sa deje teda tou technológiou plávajúcich vozidiel a nikto nemusí zadávať tie informácie ručne. Proste keď sa zistí, že tá premávka na nejakom úseku je pomalšia ako bežne býva, zobrazí to navigátor ako upozornenie aj s tým, že tomu zákazníkovi dá informáciu, aké je to spomalenie, uvierenie to, že zdržanie. Že teraz to spomalenie, tá premávka sa tu zhýbe pomaly, zdržanie na úseku 800 metrov, zdržanie je tam 8 minút. A ten navigátor na základe týchto informácií to dokáže vyhodnotiť a povedať, nemá zmysel ísť po nejaké alternatívne trase, pretože to zdržanie nie je tak významné, aby som to odkázal. Ide skôr o to, aby navigátor poskytol len tie informácie, ktoré ten človek naozaj reálne potrebuje a neobťažovali tých vodičov nejakými ďalšími informáciami naviac. On aj v reálnom čase navigátor vyhodnocuje tie alternatívne trasy. Koľko mi to môže trvať a pokiaľ nájde tú kratšiu, že môžem ten úsek, kde je to spomalenie premávky obísť, tak mi hneď pomôže. To znamená, užívateľia týchto navigácií neriešia to, že dopravné vysielanie na Slovensku je momentálne ako kódované alebo spoplatnené, dostanú navigačný prístroj, zapnú si ho a zrazu vidia, že tam majú nejaké dopravné informácie a prijímajú. Tie modely, ktoré to dokážu, pre ktoré si to tí užívateľe vedia kúpiť, tak to dopravné spravodajstvo, takéto prémiové prijímajú v celej Európe. Jedna sa dalo príjem len na Slovensku. RTS na Slovensku prevádzkuje spoločnosť, súkromná spoločnosť TMC Traffic. To znamená, že to vysielanie je komerčné. Je spoplatnené, je zakódované, môžu ho prijímať len navigátori, ktoré dostanú vlastne nejaký kód na dekodovanie pod spravodajstva TMC Traffic. Ako vlastne zbierate tie dáta? Na akom princípe to funguje? Dáta zbierame pomocí technológie plovúcich vozidel. To je systém, ktorý využíva dát z rozsáhlých flotil vozidel, ktoré jezdí, mají vybavení GPS-kou s komunikačným modulem, generují knihy jízd a my na základe týchto informácií využíváme tato zbytková data po samozřejmě nezbytné anonymizaci k tomu, abychom generovali obraz aktuální plynulosti dopravy. Ako často potom vlastně se dostávají do těch navigátorů informace? Jaký je ten interval mezi jednotlivými informacemi? Ten systém počítá aktuální obraz dopravy co jednu minutu a pochopitelně tento obraz je kontinuálně šířen přes distribuční kanály a
RDS TMC je jedním z těch distribučních kanálů. To znamená, že vlastně ten obraz, jak je spočítán, tak je šířen v podstatě i do toho RDS TMC v reálném čase, samozřejmě v důsledku celé řady technických kroků, které jsou potřebné k tomu, aby se to dostalo do navigace, tam může docházet k nějakému zpoždění 2, 3, 4 minuty. Můžete zpřesnit počet těch plavajících vozidel, které se pohybují na Slovensku rádovo? Jsou to tisícovky vozidel, myslím si, že se to překlápí přes 10 000. Okrem Slovenska, které ještě trhy pokrýváte v našem regioně? V tuto chvíli máme spuštěn systém v Polsku a v České republice a náš partner provozuje systém také v Rakousku. Ty služby jsou zadarmo, jenom do určité míry. Ty služby jsou vestavěny do ceny přístroje, a ten přístroj, pokud tuhle funkci má, tak v podstatě má tuhle cenu vestavěnu. Samozřejmě provoz těch systémů, abychom vlastně dokázali vůbec ufinancovat ten monitoring v těch třech zemích, stojí značné prostředky, vyžaduje značné hardwareové kapacity a vyžaduje v podstatě taky poměrně značné náklady na samotný provoz, mapové podklady a další věci. Takže určitě to není zadarmo, proto hledáme i další distribuční kanály, nejenom ten systém RDS TMC. Ale je tu další moderný způsob dodávka po digitální cestě cez smartfony. Můžete porovnat tyto dva různé způsoby dodávky informací k používatelovi? Ano, RDS TMC je jednoduchý v tom smyslu, že v momentě, kdy si koupíte přístroj, který tuto funkci má, v tuhle chvíli je to pouze přístroj společnosti Garmin, tak nemusíte řešit otázku konektivity. To znamená, prostě dáte si to do auta a ono to funguje. Protože ten kanál, ta přenosová cesta je pak už vlastně zdarma. Zatímco v případě navigace pro mobilní telefon, vy, abyste ty informace mohl přijmout, tak musíte mít nějaký datový tarif. Samozřejmě cena datových tarifů v poslední dobou klesá, ale stále prostě ty datové tarify nemá každý, nemá je ve vhodné podobě, nemá je při výjezdu do zahraničí, protože data při roamingu jsou poměrně drahé a někdo prostě nechce se navigovat přes mobilní telefon. To, aké jsou vlastně nové navigácie, které jste dneska představili na tlačové konferenci a v čom jsou nové, čo prinášají více jako předcházející modely? V čom jsou nové, tak hlavně v té funkčnosti a to je jako tím headlinem dnešného dňa je právě uvádzanie RDS TMC vysielania na Slovensku, které jsou schopné právě tyto nové modely z nové série přijímat. Začal by som od toho středního modelu, to je práve tá 2000-ková séria, končiaca sedmičkou, ktorá nahradí existujúce 2000-kové modely. Vidno tam nejakým spôsobom aj hardwareový rozdiel, aj softwareový, je tam vidno vplyv Navigonu na samotný dizajn navigácie, ale aj napríklad držiak, prísavkový držiak do auta. Čo je zaujímavé, tak to sú práve tie dopravné informácie, okrem tej 2000-kovej série, ktorá končí sedmičkou, tu máme aj našu vlajkovú loď, ktorá bude označená ako 3597. Je to naozaj veľmi, veľmi prepracovaná navigácia so štíhlým dizajnom, kapacitným multidotykovým displejom, aký poznáte teda užívateľia smartfónov. A to práve zapínaním dopravných správ by som to nejakým spôsobom predviedol, ako to zobrazuje. Stačí, ak si vlastne na displej vyvedete lištu s dopravnými informáciami, ako náhle máte zariadenie napojené v aute, tak sa vám načítajú dopravné informácie, ktoré sa dejú pred vami alebo po trase, ktorou sa navigujete. Hej. V tomto prípade už tu vidíme, že pred vami nebola nahlásená žiadna premávka, to znamená žiadne zdržanie, takže plynulo sa viete navigovať do cieľa. Profesionálna tier navigácia, to znamená navigácia určená pre vodičov nákladných aut, kde si vodič vie teda zadefinovať profil nákladného vozidla a na základe tohto profilu bude vypočítaná aktívna trasa do cieľa, to znamená sprihliadnúť s informáciami ako napríklad o dĺžke, výške, šírke, hmotnosti na nápravu, celkovej hmotnosti alebo typ prepraveného nákladu. Aj tieto modely, aj keď teda sú už dlhšie na trhu, dokážu a budú vedieť prijímať dopravné správy RDS TMC na Slovensku, okrem teda iného. Modely, ktoré nemajú zabudovaný TMC prijímač, ako napríklad modely nové 2000-kové končiace sedmičko, ktoré už majú zabudovaný v sebe, stačí vlastne pripojiť kompatibilný dopravný prijímač, ktorý už obsahuje predplatné týchto prémiových služieb. Ja tu mám v tomto prípade tú našu vlajkovú loď Nivy 3597, ktorý by som chcel prezentovať
aj nový štýl uchytenia, čo je vlastne magnetický, aktívny magnetický držiak. Takýmto spôsobom vlastne zásadne navigácia do držiaku. Súčasťou držiaka je napájací mini USB konektor, kde sa zastrčí napájací kábel, ktorého súčasťou je TMC príjimač dopravných správ, to je práve toto miesto, kde sa ešte voliteľne v prípade, ja neviem, že ten signál, ktorý sa šíri prostredníctvom RDS TMC je slabší, tak prostredníctvom externej antény sa dá jackom pripojiť, rozmiestiť na palubovú dosku, vlastne takýmto spôsobom zaistiť príjem dopravných správ priamo do tej navigácie. A na konci je štandardná koncovka do autozapalovača. Môžem toto urobiť aj v prípade starších navigácií od spoločnosti Garmin? Áno, samozrejme. Staršie modely takisto ponúkali príjem dopravných správ RDS TMC. V súčasnosti to vedia riešiť dvoma spôsobmi, pokiaľ chcú teda prijímať toto prémiové vysielanie na Slovensku, a to je buď teda zaplatením predplatného priamo na stránke Garmin vo svojom registračnom konte na oficiálnej stránke, čo stojí 19,90 na jeden rok, alebo teda zakúpením prémiového TMC prijímača, kompatibilného prémiového TMC prijímača ku konkrétnemu modelu, ktorý momentálne ponúkame v akcii za 29 eur, a toto už bude doživotný príjem týchto správ v rámci Európy a teda hlavne Slovenska.